Folklórny súbor Mostár pôsobí v Brezne od svojho vzniku. V roku 2010 vstúpil do svojej 55. sezóny. Založili ho nadšenci folklóru v kraji, kde vtedy ešte žili autentickí interpreti ľudového tanca a spevu. V kraji, kde spievanie a tanec tvorili v 50. rokoch 20. storočia pevnú súčasť sviatkov a obradov. V súčasnosti má takmer 60 členov, pričom všetci pôsobia v súbore popri štúdiu alebo popri svojom povolaní. Počas svojej činnosti sa zameriaval hlavne na spracovávanie a interpretáciu tancov, piesní aj obradovej kultúry domáceho regiónu Horehronie a Čierny Balog. Našu prvú dnešnú novinku sme nakrútili v lesníckom skanzene Vidrovo pri Čiernom Balogu. Folklórny súbor Mostár. Každodenný život Čiernobalogčanov bol spojený s ťažkou prácou žien aj mužov v hore, ale aj nedeľnou podvečernou zábavou na koliesku pri muzike. Zasadil som 2 šípovie ružičke. Aby moje